V predchádzajúcej časti sme zistili, že objavom odmocnení záporných čísel začala mať matematika vážny problém. A síce čo s tou odmocnenou treba robiť, keď vieme, že riešenie kubickej rovnice muselo dať nejaké reálne riešenie. Odohrávalo sa to zhruba okolo roku 1500 nášho letopočtu, kedy vlastne ľudia skúmali takú vec, že odmocnenia z minus 9 čomu sa musí rovnať, aby to dávalo zmysel. Niekoho napadlo, jedného z matematikov, ktorí to riešili, že odmocnenia z minus 1 a to celé na druhú sa rovná minus 1. A v takej chvíli to zrazu zmysel začalo dávať. Ale nastala zase otázka, kde na reálnu os príde odmocnenia z minus 1. Nikto nevedel. Ale čo je podstatné v tejto chvíli povedať, je to, že odmocnenia z minus 1 bola tak trochu mágia v tej chvíli, v tom čase, pretože nebola prijímaná veľmi jednoducho a trvalo strašne, strašne dlho, kým sa ujala ako bežné číslo. Ide o to, že ak to má byť číslo, ktoré je potrebné vo výpočtoch, tak sa tak musí aj správať. Tak práve toto poďme teraz preskúmať. Urobíme tabulku a tá tabulka bude deliť náš priestor na viac častí, ale základom budú princípy a dole budú nejaké výpočty. Máme algebru s x, to znamená nejakú neznámu hodnotu x, a algebru s odmocňou z minus jednotky. A toto práve ideme preskúmať, že ako sa správa x, to už tak trochu poznáme, a na základe toho budeme skúmať správanie sa odmocnenia z minus jednotky. Odmocnenia z 2 krát 3 sa rovná odmocnenia z 2 krát odmocnenia z 3. Naproti tomu odmocnenia z minus 25 rovná sa odmocnenia z 25 krát odmocnenia z minus 1. To sa rovná odmocnenia z 25 je 5 krát odmocnenia z minus 1. Algebra z x bude 2 krát x plus 3 krát x. To je v podstate ako keby 2 jablčka a 3 jablčka, to je 5 jablčok. 2 krát odmocnenia z minus 1 plus 3 krát odmocnenia z minus 1, to je v zásade to isté, je to 5 krát odmocnenia z minus 1. A keď budeme mať 2 plus 3x, to sú dve rôzne čísla, lebo x je nejaká neznáma, ktorá pri dvojke chýba, to ostáva ako 2 plus 3x. Keď budeme mať 2 krát odmocnenia z minus 1 plus 3, tak to nebude nič iné, ako keby sme mali 2 odmocnenia z minus 1, ale trojka je samostatné číslo, ktoré sa k tomu pripočítať nedá, takže to ostane ako 2 krát odmocnenia z minus 1 plus 3. 5x sa vždy bude rovnať 5x. To isté, 5 krát odmocnenia z minus 1 sa vždy bude rovnať ako 5 krát odmocnenia z minus 1. Problém môže nastať v tejto chvíli, pretože máme odmocnenia z 5 krát odmocnenia z 2, to sa rovná odmocnenia z 10. Ale čo sa stane, keď urobíme to isté so zápornými číslami? Odmocnenia z minus 5 krát odmocnenia z minus 2 sa rovná odmocnenia z minus 5 krát minus 2, to sa rovná odmocnenia z 10. To nedáva zmysel. Namiesto toho urobíme jeden trik. Urobíme odmocnenia z minus 5 krát odmocnenia z minus 2 rovná sa odmocnenia z plus 5 krát minus 1 krát odmocnenia z plus 2 krát minus 1. Rozdelíme to záporné číslo na násobok minus jednotky a kladného čísla s rovnakou hodnotou. To sa rovná, rozdelíme tie odmocniny tak, ako sa rozdeliť dajú tu, čiže odmocnenia z 5 krát odmocnenia z minus 1 krát odmocnenia z 2 krát odmocnenia z minus 1. To sa bude rovnať. Odmocnenia z 5 a odmocnenia z 2 dáme na jednu stranu toho násobenia, keďže to môžeme pri násobení spraviť. Odmocnenia z 5 krát odmocnenia z 2 krát odmocnenia z minus 1 na druhu. Odmocnenia z minus 1 krát odmocnenia z minus 1, to je vlastne odmocnenia z minus 1 na druhu. A to sa bude rovnať. Odmocnenia z 5 krát odmocnenia z 2 je odmocnenia z 10. Krát minus 1, to sa rovná minus odmocnenia z 10. Tu prichádza tá nová vlastnosť, ktorá bola odhalená s príchodom odmocnín zo záporných čísel. Takže teraz vieme zodpovedať tú prvú otázku. Čomu sa rovná odmocnenia z minus 9? No podľa tohto princípu to bude odmocnenia plus 9 krát minus 1, to sa rovná odmocnenia z 9 krát odmocnenia z minus 1, to sa rovná, odmocnenia z 9 je
3 krát odmocňa z minus 1. A to je úplne nový objav, úplne nového druhu čísla, ale o tom si dáme zase nejakú ďalšiu časť. Takže ak sa ti video páčilo a pokladáš ho za užitočné, daj mu like, daj odber kanálu Mabák, pošli to kamošom, kamoškám, zdieľaj na sociálnych sieťach, urob s tým, čo chceš. Čau.